Miestny odbor Matice Slovenskej a zbor Dobrovoľník pripravili pre novomestských skautov exteriérovú prednášku o Veľkej Morave priamo v Kostolci nad obcou Ducové, ktorý priam dýcha históriou. My ako skauti sme tu prišli z našeho skautského táboru. Robíme 34. ročník tento rok a tematicky sa nám to veľmi hodí, lebo máme tému, že Slovania, názov tábora je Zrod. No a tak sme jednoducho prišli sem, vždycky v rámci toho táboru prespávame niekde na nejakých zaujímavých miestach, tak teraz sa nám to, hovorím, tematicky veľmi hodí, tak sme prišli sem a čo som veľmi rád, tak máme takú spoluprácu s Maticou Slovenskou, ktorí boli ochotní prísť na takú besedu tu na o Veľkej Morave, o Slovanoch ako takých, tak sa veľmi tešíme, že som to dokázal nejako spestriť ešte takouto prednáškou. Sú to iba 3 mesiace, kedy miestny odbor Matice Slovenskej podpísal spoluprácu so zborom Dobrovoľník a som veľmi rád, že môžeme urobiť našu prvú spoločnú akciu. Stretli sme sa teda v Ducovom spoločne aj s novomestskými skautami, ktorým zbor Dobrovoľník priblíži históriu Veľkej Moravy a respektíve jej pádu. No a my ako Matica Slovenská predstavíme zbierku básní Slavian, ktorá je venovaná slovanskej kultúre. Novomestskí skauti majú tábor tu v Hradisku v Ducovom a ich téma je slovanstvo. Práve tá je veľmi blízka nielen Matici Slovenskej ako takej, ale taktiež zboru Dobrovoľník, ktorý si pripravil neskutočne zaujímavú prednášku práve o Veľkej Morave, ktorá so slovanstvom súvisí. No a zbor Dobrovoľník samozrejme poslal svojho najlepšieho odborníka na archeológiu. V prvom rade som študoval archeológiu na Komenského univerzite, takže to je taká alma mater, z ktorej určite čerpám poznatky doteraz. No a samozrejme potom už je na každom, aby si niečo aj doštudoval, nejakým spôsobom stále komunikujem v rámci odbornej obce a komunikujem aj so svojimi kolegami, ktorí pracujú v rámci Slovenskej akadémie vied, prípadne pracujú ako archeológovia na nových terénnych výskumoch a tak ďalej. Skúsime si dneska povedať niečo o páde Veľkej Moravy, akým spôsobom sa to celé udialo, alebo skúsime si spoločne odpovedať na otázku, prečo sa pobedím volá pobedím, čo znamená v preklade víťazstvo. Skúsime si zodpovedať to, prečo Nitra stále stojí a Mikulčice nie. A to trošku tak nastrelujem, že áno, že to vnímanie kolapsu Veľkej Moravy bolo trošku inak, ako sme sa to možnože učili v dejepise. Máme v oblasti archeológie také nové poznatky, ktoré by určite boli zaujímavé aj pre verejnosť a skúsime si toto obdobie celé priblížiť. Matica Slovenská v Novom meste nad Váhom chystá ďalšiu spoluprácu s Javorinským literárnym spolkom, ktorá bude prístupná aj širšej verejnosti. David Svitač, Televízia Pohoda.